Ahoj a dobrý den, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Jmenuji se Tomáš Braverman a když pro vás nenatáčím podcast, tak vedu Slevomat Group, což je to nejlepší místo pro nákup zážitků, cestování, dovolených, víkendových tripů, ať už v Čechách, na Slovensku, nebo do Polska, nebo do Rakouska, prostě kamkoliv. No a dárku samozřejmě, jo, budou tady Vánoce, nejlepší dárky jsou na Slevomatu, o tom není absolutně žádný pochyb. To byla taková krátká promotion na začátek. A ještě jsem chtěl dát jednu promotion, protože na začátek jsem chtěl poděkovat partnerovi mého podcastu, kterým je společnost Daktela, což je software vlastně pro zákaznickou. Je to ten nejlepší software a já vám ještě v průběhu podcastu řeknu, proč je nejlepší a proč právě vy si ho máte implementovat do své firmy. Teď už ale pojďme k dnešnímu podcastu. Možná Kate si tady malinko přece jenom blíž, takhle si to nahni jenom takhle jakoby, no takhle to bude super. Tak, vítám tady a teď vlastně nevím, jak tě mám jako oslovit, jo, protože ty máš na LinkedInu Kate Simková. Áno, podpisu máš Katarína Šimková, hej. Ľudia ma volajú Kate, takže kľudne môžeš pokračovať s Kate. A máš to jako, aby to bylo mezinárodní, nebo se ti to líbí víc, nebo? Ja som na strednej škole študovala v Kalifornii. Okay. A keď som sa odtiaľ vrátila, čerstvá pubertiačka, tak som všetkým rozprávala, že volajte ma Kate. Už som sa cítila veľmi americky, takže odvtedy sa to so mnou tak nesie. OK, no to Kate je hezký, no. Takže hostem našeho podcastu je Katarína Šimková alias Kate Simková. Mezinárodně pěkně. Podcaster je Tomáš Braverman, neboli Thomas Braverman. A ty seš CEO, zakladatelka společnosti, která se jmenuje Close Rocket. Budeme si dneska o tom povídat. Díky, že jsi dorazila a těším se na to. Tiež sa teším, ďakujem za zavolanie. Hele, Kate, tvoje jméno už jsme probrali. Pojďme začít, to je taková moje úchylka trošku se bavit o názvech, brandech a původech brandů. Close Rocket. Jak to vzniklo? Proč se jmenujete Close Rocket? Tak hľadali sme nejaký názov, ktorý bude blízko closovaniu, čiže obchodu a B2B salesu a tak ďalej. Čiže to bolo blízky, to, že close. Áno, presne tak, že uzatvárať, ale páčila sa nám tam aj tá blízkosť v tom. A okrem toho sme chceli raketu, lebo však sme startup, takže chceme technologicky rýchlo rásť dopredu, takže Close Rocket bolo pre nás také celkom prirodzené. To the moon. Tak, s raketou. OK. Hele, my se dneska budeme hodně bavit o revenue operations, což je taková jako věda, no, prostě, což je disciplína, která se samozřejmě jako hodně řeší a prochází teďko i vzhledem k AI prostě disruptivním obdobím. A vůbec to téma revenue operations, sales funnel a tak dále, myslím, že jakoby řeší naprostá většina startupistů, podnikatelů a tak dále. Tak vlastně to chci probrat dopodrobná. Ať už teda obecně revenue operations funnel a RevOps, jak se tomu moderně říká, anebo i právě jak prochází tou disrupcí, kde má AI největší přidanou hodnotu v rámci RevOps funnelu a tak dále. Ale to mám připravený jako část 2. Pojďme se nejdřív pobavit o tvý firmě, Close Rocket. A pověz nám o tom, s tím, že možná jenom na začátek, opravdu jestli se mailím, ale vlastně to jakoby vychází, ty si předtím založila a vedla startup, který se jmenoval Deal Factory, což byl prostě klasická jako sales agoška a předpokládám, že z toho se nějak jako vyvinul vlastně dnešní tvoje firma Close Rocket. Tak mě vlastně zajímá je vlastně ten přerod, proč, jak vlastně jste došli k tomu, že od klasické konzultačky nebo agentury, nebo jak to nazvat, je potřeba udělat pořádný sásko a disruptivní tech startup. Tak my sme v podstate Deal Factory, to je tá prvotná agentúra, ktorú sme robili, založili nejakých 10 rokov dozadu, s tým, že pomáhali sme vždycky rásť. Pomáhať firmám rásť bola vždycky taká naša najväčšia vízia. No a tým, že sme to robili na Slovensku a lokálne a tá firma mala veľa záujemcov, stále chodili nejakí klienti, ktorí chceli s nami rásť a podobne, tak sme si povedali, že fíha, že tak možno by bolo fajn zobrať celý tento nápad ako ideu do sveta. Ale s tým sme si samozrejme uvedomili, že okrem toho, že je to dobrý nápad, tak budeme potrebovať vo svete technológiu, aby sme to vedeli škálovať, aby sme obchodníkov vedeli manažovať a podobne.
Samozrejme pomohli nám k tomu aj naši klienti, ktorí nás tak nepriamo pušovali, že poďte s nami aj do ďalších krajín, poďte s nami. Mali sme case, kedy sme budovali vlastne 100-členný sales team v 5 krajinách a mali sme na to 2 týždne. Takže sami sme si vravili, že fíha, akože toto môže byť niečo a že poďme na tom postaviť teda biznis. No a tak vznikla prvotná myšlienka Close Rocket. Kde a to 3 roky spátky? Nebo jak dlouho? Áno, 2,5 roky. Kde sme si vlastne povedali, že poďme postaviť v podstate marketplace, vďaka ktorému sa zákazník vie na pár klikov dostať ku obchodníkovi. Niečo ako Uber pre obchodníkov. Okay. Vždycky to bol len ale B2B sales. Takže keď hovorím o salese, tak myslím Jasne. B2B sales. No a tak sme toto postavili. To bol taký náš primárny revenue stream. No a začali sme to robiť. Aktuálne máme v platforme registrovaných 1000 salesákov v 14 krajinách sveta. Predávame po rôznych vertikálach, čiže je to veľmi zaujímavé. Ale okrem toho, že sme vlastne postavili toto ako marketplace, ako prerod z agentúry, tak sme zistili, že vlastne manažovať 1000 obchodníkov v 14 krajinách sveta je celkom náročné. A zrazu sme začali zisťovať, že teda manažovať ich cez aktuálne systémy, ktoré obchodníci majú k dispozícii, ako CRM systémy, takže je to skoro nemožné. A začali sme si vlastne budovať interne systém, ktorý by pomohol obchodníkom rásť a ktorý by nám pomohol mať informácie o tom, ako pracujú, s ktorým by chceli fungovať, ktorý by ich bavil. A tak sme si vlastne nenápadne a nechcene, ale sami pre seba začali budovať softvér na manažovanie obchodníkov. No a jedného dňa sa stalo to, že prišli za nami firmy, veľké firmy, ktoré nám povedali, že viete čo, my chceme od vás týchto 10 obchodníkov, ale nám sa fakt páči aj ten systém. A my sme si zrazu uvedomili, že aký systém? Že vlastne, že my máme vlastne interne vybudovaný systém na manažovanie obchodníkov, ktorý sme si vlastne vymysleli už dávno v tej agentúre a nejakým spôsobom si ho postavili technologicky a zrazu je to vlastne SaaS produkt, ktorý vieme predávať a škálovať ako software. Takže chápu tě správně, že ty firmy vlastně chtěly od vás jako bodyshopovaný salesáky, což byla vaše primární jako činnost, ale ten software oni pak chtěli používat i pro vlastní salesáky? Presne tak. Okay. Presne tak, lebo tí naši salesáci mali častokrát dobré, lepšie výsledky, Jasne. Ale častokrát mali o mnoho lepšie reporty. No a tí naši klienti si na tie reporty a na ten celý spôsob fungovania zvykli a začali hovoriť, že fíha, toto by sme radi videli aj na našich obchodníkov. A čo je zaujímavé, že vlastne už na začiatku budovania nášho startupu, že tým, že sme robili marketplace, tak to nie je až také sexy pre investorov, lebo marketplace, ktorý stojí na ľuďoch, je veľmi ťažko škálovateľný, aj keď je tam akože extrémny product market fit. Takže naši investori a my spolu s nimi sme boli extrémne radi, keď sme zrazu našli a pivotovali k tomu SaaS modulu. Jasně. Hele, k tomu softwaru, co vlastně to je ten software a jako, jak hraje v součinnosti se CRM a tak dále, k tomu se určitě dostaneme, ale pojďme možná chvilku zůstat ještě u toho vlastní salesáci, bodyshopovaní salesáci, jaký jsou výhody, nevýhody, ceny a všechny takové věci. Poď nám o tom říct víc. Je to zaujímavá téma. Ja sa dlhodobo zamýšľam, že prečo ten biznis tak funguje, že tá agentúra, prečo je tak strašne náročné manažovanie salesákov. A v tom je vlastne celé to utkvené nejaké know-how, ktoré jednak my máme, ale zároveň málo kto ho má. Čiže či interne alebo externe obchodníkov je zložitá téma len kvôli tomu, že či máte niekoho vo firme, ktorý tých obchodníkov vie a dokáže manažovať. My nie sme až takí dobrí obchodníci dlhodobo, akože historicky, či už Slováci alebo Češi. A teda mnohí manažéri sales tímov sú vlastne bývalí salesáci, ktorí mali najlepšie výsledky. A to nie vždy sú práve ľudia, ktorí vedia manažovať ľudí a motivovať a tak ďalej. Čiže čo sme my pochopili, že je lepšie mať agentúru v zmysle, že je tam väčšia expertíza, podobne ako pri marketingových agentúrach alebo iných. Čiže ľudia, ktorí sú v agentúre, sú experti, sú hlboko ponorení v tej téme, venujú sa jej a tak ďalej. Na druhej strane je tam aj tá nevýhoda toho, že nie sú to interní salesáci. Čiže je tam menší feeling pocit ku tomu brandu ako takému, samozrejme menej školení a tak ďalej. Čiže obidve varianty majú svoje pre aj proti a na rôzne akoby business casey platia rôzne lepšie. Jasně. No a tak jako chápu to taky tak možná, že prostě když vstupuješ do nové země se svým produktem nebo firmou, tak možná na začátek jako nějaká go-to-market strategy může být si prostě nahajrovat jako, nebo outsourcovat jako salesáky, což je rychlejší, asi levnější, pokud si nepronajmu
plný kapacity toho salsáka, ale jenom nějaký částečný. A možná, když už v té zemi prostě jsem úspěšnej, tak možná tak teprve stojí za to si budovat vlastní sales team. Presne tak to je a vďaka za doplnenie. Je to násobne lacnejšie pre firmu rásť s agentúrou, otestovať si trh, hlavne ak je ten trh pre ňu nový. Že budovať tam office, budovať tam operations, zamestnávať tých ľudí v zahraničí je extrémne náročné. Čiže pre nich je to preto vravím, že ten produkt market fit je veľký, že my už keď sa stretneme väčšinou s klientom a vysvetlíme mu, ako to funguje, málo kedy nám niekto povie, že nemá záujem a ide si teda hajrovať interne. Alebo ak sa to stane, tak častokrát sa nám deje, že nám tí klienti zavolajú počase, že vieš čo, Kati, už tretieho salesaka som musel vyhodiť, lebo nemal výsledky, nevedel som s ním robiť, dajte mi toho vášho, lebo už fakt na to nemám nervy. Takže toto sa nám deje pravidelne. No a tak pověz o těch vašich salsácích, jako i ve smyslu toho, jako pro kolik společností, co to je za profil, jak je hajrujete, pro kolik společností většinou oni jsou schopní dělat, jaké je tam gap mezi tím know-how o té firmě, kterou prodávají, oproti třeba tomu internímu salsákovi, jak zajišťujete jako právě ten enablement, to školení prostě těch salsáků a tak dále, jak to jako funguje? To bol práve ten náš produkt, že prečo sme ho potrebovali technicky robiť. My sme vlastne vytvorili systém, kde sa akýkoľvek obchodníci vedia registrovať. To je prvá ako keby bariéra, ktorú dávame preč, pretože salesakov na svete celkovo je málo. Nie je to povolanie, ktoré ľudia chcú robiť, nie je to niečo, čo je atraktívne, všetci chceme ísť do... Upřímně ti říkám, abych to dělat nechtěl. No, je to extrémně náročné. Je to specifický skillset, ale je specifická jako nátura. Prostě musí to být člověk, který se neštítí, prostě, který mu není blbý furt někoho otravovat. Ale a to poznáš to na člověku, jestli to prostě v něm je nebo ne. A já vždycky říkám, že tak, jak vývojář je specifický typ člověka, tak salesák úplně to samý prostě. No. Absolútne súhlasím a to je vlastne súčasť toho poznania toho profilu tých ľudí, že vlastne človek, ktorého by si možno dostal na pohovor a povedal by si, že s týmto človekom fakt akože sa mi moc nechce robiť, nevyzerá štruktúrovanie, nerozmýšľa procesne, tak to častokrát je najlepší salesák. A toto vlastne málo kedy vie niekto, kto salesakov nikdy neriadil, niekto, kto buduje produkt technicky a vlastne je technológ skôr a má vybrať dobrého salesáka a má ho potom manažovať, je to akože extrémne náročné. No ale teda späť k tomu systému. My sme teda vytvorili špeciálny spôsob onboardingu, aby sme vlastne privítali kohokoľvek. Čiže fakt, že ako Uber vodiči, čiže môžeš sa registrovať, aj keď máš 0 rokov salesu skúsenosti. Môžeš vlastne sa registrovať, aj keď si niekde inde zamestnaný a máš svoj network, čiže povedzme pracuješ pre nejaký nápoj a máš svoj network, ktorý si buduješ 20 rokov, tak vlastne môžeš tento svoj network ako keby prepredávať aj pre iného klienta. Čiže príjmame hocikoho, my ich vlastne určitým spôsobom zoraďujeme, rejtujeme, je tam špecifický onboarding, majú špecifické školenia, podľa čoho my ich potom vieme ako keby rozdeliť. No a potom to funguje tak, že klient si tam normálne vytvorí profil ako firma, čiže som firma, ktorá predáva kombucha drinky a chcem rásť v New Yorku. To je váš partner? Nie. Dalo si ráno, jo? Náhoda. Hej. Môžem použiť aj zlevomat kľudne. Okay. takže vlastne nahodím si tam tie svoje produkty, vytvorím profily a tak ďalej a tí obchodníci dostávajú normálne ponuku ako na Tindri. Čiže je tam normálne urobený matching, ktorý je vlastne... Pravá, levá, jo? Presne tak, je to obojstranný matching. Čiže firma si vyberá obchodníka a obchodník potom schvaľuje alebo neschvaľuje. No a to je vlastne aj odpoveď na to, že či majú jednu firmu, 2 alebo 3. Veľmi závisí od toho, že ktorý je to obchodník. Keď je to obchodník, ktorý je len part-timeový alebo chce len povedzme jeden projekt nejako popri, tak je to tam transparentne napísané a povedané, že OK, že ja som obchodník taký a taký, berem. No a vlastne pri tom matchingu sa firma môže rozhodnúť, či chce alebo nechce prijať takýto profil obchodníka. Takže takto nejako to funguje. OK, dobrý. A ty si říkala 14 zemí, že máte, takže jak... Teda to sú ako Európa, hlavne asi Európa, že? Máme aj Ameriku, čo je sranda, že my vlastne naši obchodníci, ktorí sú US-based, teda žijú v Amerike, tak vlastne predávajú pre americké firmy. To mi príde občas také vtipné, keď sa hovorí, že vlastne Američania sú najlepší obchodníci. No a sú? Sú. Jednoznačne majú o mnoho lepší skillset na to ako my. To znamená, že vedia hovoriť o svojich úspechoch, vedia sa odprezentovať, nie ako my. My sme stále takí, a Slováci duplom, taký, že máme chuť hlavu skloniť dole a ako keby nerozprávajme príliš nahlas, nebuďme príliš vidieť a tak ďalej. Čiže Američania toto v sebe nemajú. Hele, jako
100%. A tak to je na dlouhou debatu, ale 100% to jako souvisí se školstvím, že jo, a naším školstvím a prostě ten education system v Americe je úplně jiný. I jakoby maturita, že jo, je tam úplně jiná. To není o tom, že prostě tě zkoušejí z toho, co ses naučila, ale přesně nějaký paper, project a prezentace a tak dál, což je prostě ta příprava na život nebo na to budoucí povolání mě přijde jako ten americký způsob jako lepší. No a mě to připomíná, se tady manželka měla, její máma má kamarádku, která emigrovala do státu, přijeli nějak na návštěvu, mají 3 děti. Kluk, hele, kolik mu bylo, no, 18, 19. To nezažila. On prostě jak mluvil o sobě, o tom, jak všechno zvládá, umí. Nám Čechům to bylo, nebo mě osobně to bylo jako až nepříjemný. A musel jsem se jako fakt smát. Ale vlastně říkal jsem si, a to je super prostě. Ten kluk jako ve svých 18 let, vzpomeň si na nás, když nám bylo 18, jo. Tady byli, jako jsme takhle koukali, že jo, respectfully prostě na všechny. A on byl schopný fakt jako neuvěřitelný, no. Tak já myslím, že to je o tom jako systému vzdělávání a tomhle. A zase jako upřímně, nemyslím si, že to je černá bílá, že zase jako jim chybí něco jiného těm Američanům, ale měli bychom se tam teda posunout, co říkáš? Určite áno, my sme zase prieborniny, že vieme sa tak prebojovať a tou drinou vieme ísť dopredu, to je zase naša akože výhoda, ale absolútne súhlasím, že keď si to tak spomenieš, že keď ideš aj s kamarátmi na večeru, tak asi neprídeš za nimi, alebo neviem, možno ty áno, a nepovieš im, že počujete chalani, že toto sa mi podarilo, takéto KPI som dal a proste môj tým to dal a som fakt hrdý a je to fajn. Budeš za blbce prostě jednou u těch kámošů. Další věc je, že se u nás nemluví o prachách, že jo, v Americe tak. Každý řekne, kolik vydělal, že jo, a tak, u nás je to tabu, že jo. Čiže u nás sa toto nerobí a keď sa aj pozrieš na vzdelávací systém na vysokých školách, sú tam sales classes, alebo že každý chce ísť na marketing alebo niečo, ale obchodné vyjednávania alebo podobne na vysokých školách ekonomiky, mal si tú kolegu v podcaste, tak takéto predmety tam nie sú. No, jo. A on o tom i mluvil taky jiný host mého podcastu, Ondřej Parpel, který má jako extrémně úspěšný startup, scale-up, nevím, OPT on Demand, nebo tak nějak se jmenuje. A on vlastně má americkou manželku a přesně říkal, hele, ale to prostě na mě měla ta manželka vliv a já dneska, když něco chci, tak to prostě udělám. Prostě a on říkal, a co se stane při nejhorším? No při nejhorším tě odmítnou. Není jako horší scénář a to se mi hrozně líbí, jo, takže prostě vždycky, když se mi do něčeho nechce, někoho oslovit, někoho o něco požádat, poprosit, tak si vždycky na to Ondřeje vzpomenu, řeknu si, tak co se stane při nejhorším? No při nejhorším mě vyfakuje. Jako. Presne tak, akože je to tak, no ale vravím, že u nás sa bojíme toho nie. My sa snažíme mu vyhnúť. Naopak v Amerike, ja si pamätám, že v škole sme mávali úlohy, že nazbieraj minimálne 10 dní za hocičo. Ne. A toto bolo úplne bežné, čo sme tam robili. Čiže dneska, áno, ozvem sa do Slevomatu, vypýtam si ten job alebo ten deal, no radšej nie, lebo čo ak. Áno. Ale pritom to čo ak je vlastne nič. Jo, to je dobrý, no. A ty si teda studovala co v Americe? Ja som tam bola na strednej škole a potom som študovala aj management MBA. OK, a kde? A co to bylo za školu? Ja som sa potom už vrátila na Slovensko a študovala som na City University of Seattle. OK. A jak to z pohledu jakoby financí, to se má nějaký stýpko, nebo jak to vlastně? A teď zejména pro posluchače, který řeší určitě svoje děti, i já řeším teď svoje děti, můj mladý teď bude dělat zkoušky na střední. Je to téma, který tady jsem řešil s mnoha hosty, protože mě to zajímá, jak to řeším pro toho svého kluka. Ale vlastně mě zajímá, jak je reálně možný se dostat a za kolik peněz jako na střední v Americe v Seattlu. Na strednú školu sa dá dostať, vlastne oni majú také exchange programy, čiže a tie sú dokonca zdarma častokrát. Že vlastne tie rodiny tam pomáhajú takýmto spôsobom, ako keby deťom, nech idú študovať do zahraničia a podobne. Čiže ja som tam bola ako bežný 17-ročná, som tam prišla a žila som ako súčasť nejakej rodiny. Ale zároveň samozrejme mala som podporu od rodičov a tak ďalej. A potom vysoká škola, ona je based na Slovensku, ale má vlastne pobočku v Seattle, takže platíš ako keby slovenské školné, čo bolo celkom priateľné, teda pre mojich rodičov a zároveň ja som ako keby vždy bola strašne drivovaná tým, že som si chcela zarábať svoje peniaze. Takže vlastne ja už som na strednej, na výške začala pracovať, takže väčšinu toho štipka som si platila sama. Jak to zvládala 17 mentálne od rodičů? Bolo to náročné, ale zároveň akože pre mňa to bol jeden z najkrajších rokov, aký som zažila. Horšie bolo pre mňa sa vrátiť.
to bolo strašné, že keď som sa mala vrátiť ja som z takého mesta Ružomberok, čo je v strede Slovenska. A keď som sa z Kalifornie mala vrátiť do Ružomberka, tak to bolo akože fakt, že heavy. Že keď som tam prišla a strašne som chcela ísť hneď naspäť. Toto bolo pre mňa náročnejšie, ako to tam prísť. A prečo sa vrátila vlastne? Rodičia ma donútili. Musela som dokončiť strednú školu. V podstate tam to bolo iba na rok. No a preto som vlastne chcela ísť hneď na tú vysokú, vlastne na tú City University of Seattle. A prečo sa vrátila? Prečo ste tiež na Slovensku? A potom som sa vrátila kvôli jobu. Tam máte Fica teď, jo? No, a potom som sa vrátila kvôli jobu. My sme vlastne zakladali taký startup Staffino, ktorý celkom akože dobre fičal a strašne rýchlo sme tam tiež škálovali a tak ďalej. A potom som sa to už zalúbila, vydala, ale pravdu povediac, že do dnešného dňa by som sa rada vrátila a stále akoby hľadám cesty, ako sa vrátiť do US. Good, tak to jsme trošku odběhli. Pojďme zpátky k Close Rocket. Ještě těm zemím, chápu to správně, že vy vlastně musíte pro těch 14 zemí mít jako lokalizaci z pohledu pracovního práva. Máte tam entity, nebo jak vlastně zaměstnáváte ty lidi jako legálně? My sme v podstate ako keby, že software, čiže ktokoľvek sa prihlási, môže fungovať u nás a používame na to rôzne platformy, ako je Deal a podobne, aby sme tých ľudí mohli vyplácať. Čiže entity tam nemáme, v podstate spôsobom, ako Uber fungujeme. Čiže ktokoľvek sa prihlási, môže byť tým pádom vlastne cez ten Deal ich akoby vyplácame a tak to nejako to funguje. Deal mluvíš o EL, což ano. Je, jo, my totiž teďko taky s nima řešíme kontraktaci našich salesáků v zahraničí. Taky jsme si je vybrali a předvybrali, tak to vidíš, to jsem ani nevěděl, že vy s nima kooperujete. OK, takže vy využíváte zase jako Deal na to, aby vám dělali takovou tu pracovně právní agendu, že jo, daně a tak dál, vyplácení mest, předpokládám. Presne tak. A celý ten kontrakt tým vlastne, vďaka ním sa dá zamestnávať ľudí alebo kontraktovať ľudí aj z US a podobne, takže je to pre nás celkom jednoduché. Tak udělám reklamu Deal, protože musím teda říct, že my jsme teďko taky vybírali nějakou takovou jako agošku. Měli jsme tam více jako potenciálních hráčů a Deal teda do EL z toho vyšel nejlíp, jak to se týče právě pokrytí zemí. Protože pak zase někteří uměli, třeba v Rakousku neměli, Itálie naopak, tak i jakoby z pohledu jejich jako kondic, no, tak hej, celkom pak fajn jim to pošlu funguje. fakturu za marketing. Good. Hej. Dobře, chtěl jsem se ptát, jak hajrujete, ale to už si mi hezky jako zodpověděla, chápu, že tam je prostě onboarding a tak dál. Pojďme, Kate, k tomu softwaru. Co jste vymysleli, jak to funguje? Tak my sme si v prvom rade identifikovali veci, kde salesáci trávia najviac času. Pozreli sme sa na to tak, že nechceli sme, aby salesáci boli na administratívnych taskoch. Identifikovali sme si, že najviac sú aktívni alebo najlepšie prinášajú výsledky vtedy, keď sú na telefóne alebo na stretnutiach. Takto jednoduché to je. Presne tak. Čiže a to je vlastne aj tá téma semi-human sales flow, o ktorom sa akože rozpráva teraz vo svete veľmi, veľmi, veľmi hlasno, kde sa v podstate rozhodujú lídri svetoví, že akým spôsobom riadiť sales týmy. Tak my sme sa vlastne pozreli na to, že videli sme z dát, že naši salesáci a celkovo aj iní trávia mnoho času, niekedy až 2 týždne z mesiaca vytváraním databáz. To znamená toho, že akým spôsobom a koho oslovujú. A duplom akviziční salesáci, ktorí potrebujú oslovať stále nové a nové firmy, aby ich firma mohla rásť. Takže my sme v podstate postavili nástroj, ktorý pomáha zlepšovať výsledky obchodných tímov vďaka tomu, že sme odbúrali prekážky salesákom. A teda prvou tou prekážkou je pre nás práve tá tvorba databáz. Vytvorili sme teda GDPR compliant celosvetovú databázu kontaktov, kde na pár klikov si vie akákoľvek firma vylistovať svoju databázu, nahrať si ju priamo do svojho CRM-ka a vďaka tomu vedia salesáci hneď v deň 1 na začiatku mesiaca oslovovať alebo niečo s ňou robiť. Teda odsekli sme tie 2 týždne, ktoré salesáci miniali na to, aby nejakým spôsobom vytvárali databázu. No, a tie databázy proste
potenciálních partnerů, takže to máte rozkategorizované podle různej vertikál, blablabla. Presne tak. Sú tam vlastne segmenty, sú tam pozície, sú tam telefónne čísla, e-maily na konkrétnych ľudí a tak ďalej. Jak ste to získali, tú databázu? Museli sme vlastne integrovať viaceré tooly. A pozerali sme sa na to, že kde tí naši salesáci hľadajú tie svoje databázy. Používali samozrejme LinkedIn Navigátor, používali ZoomInfo, Apollo, Lemlist a rôzne databázy z celého sveta. Pochopili sme, že každá z tých databáz má nejaký svoj benefit. Ale vlastne žiadna z nich nesplňala 100% to, čo sme potrebovali. Čiže napríklad na LinkedIne si vieme vyhľadať podľa mesta a podľa pozícií, ale nie sú tam telefónne čísla, povedzme. Čiže my sme si povedali, že OK, že zaplatíme si normálne oficiálne všetky databázy, žiadne skrejpovanie, aby sme tam mali vlastne ten GDPR compliant. Takže sme vlastne nakúpili databázy všetkých týchto najväčších toolov a vytvorili sme si u nás technologické riešenie. Skúsim míň klepať do toho stolu. Viem, že ti to nebude to neďať vôbec, ale... Jasné, prepáč. Čiže vytvorili sme také tie databázy, aby sa vlastne vedeli spojiť a ten náš tool ich podľa určitých podmienok vlastne vytvára tú databázu pre salesákov. Čiže máme kompletnú, korektnú databázu, ktorú obchodníci môžu v deň 1 využívať. No ale tam sa vlastne začalo diať niečo, čo nám začalo pripomínať CRM riešenie. Čož my sme veľkí zástanci no CRM riešení. To znamená, že v CRM riešeniach, ktoré sú aktuálne na trhu, vidíme mnohé problémy a k tomu sa dostaneme. Ale teda začali sme databázovať, keď to zjednoduším. No potom sme si uvedomili, že čo potom s tou databázou tí obchodníci robia, je, že začnú ju mailovať, obvolávať alebo niečo zase ručne, administratívne v kancelárii robiť. Čo má vlastne strašne nízky výkon, hej? Lebo však keď cold mailujem, tak tam mám 1% úspešnosť alebo niečo. No a tak sme sedeli za tým stolom a rozmýšľali, že fakt chceme, aby tuto naši drahí super salesáci, ktorí majú budovať vzťahy a byť s ľuďmi, tuto klepali copy-paste cold email a posielali ho a padalo to všetko do spamu. Alebo aby door-to-door klopali na dvere reštaurácií, kde ich každý manažer reštaurácie pošle kade-tade, lebo proste má plné ruky svojej práce. Takže sme si vytvorili takú outreach engine, ktorá rôznymi spôsobmi, e-mailovo, SMS-kovo, teraz sa pozeráme na RCS, WhatsAppy a rôzne iné technológie. RCS je technológia, ktorá vyzerá ako SMS-ka, ale v podstate dokáže normálne fungovať ako interfejs, ktorý robí akoby rôzne akcie. Čiže napríklad KLM to malo na letenky, hej, že vlastne SMS-kou si zabukuješ letenku, presne si bukneš, čekneš miesto a tak ďalej. Čiže pozeráme sa na rôzne formy outreachu, ktoré digitálne ako keby obsluhujeme. A súčasťou toho je rôzna contentová stratégia, testujeme AB, testujeme predmety mailov a podobne. Čiže vytvorili sme databázu a vytvorili sme vlastne cold outreach, ktorý nemusí obchodník vlastne ani sa dotknúť toho a my vlastne v podstate mu rovno dávame, my to tak voláme vtipne, že pečené holuby na tanier. Čiže zohriajeme mu lídy a povieme mu, tuto máš lídy, ktoré prejavili záujem nejakým spôsobom, máme na to technológiu a ktoré chcú ako keby ten tvoj produkt. Takže buď ich rovno naplánujeme do kalendára, s nimi stredko, to je to stredko, čo my chceme, aby bolo, alebo im rovno teraz hneď do hodiny zavolaj, aby nevychladli a vlastne máš hot lídy od day one. A toto bolo pre nás strašne dôležité, lebo sme vlastne zrušili 2 týždne obchodného procesu, kedy obchodníci robili niečo takéto administratívne. Samozrejme táto Reach Engine, ktorú máme, funguje aj na follow-upy. Čiže my ju vieme zase zapnúť po stretnutí alebo nejak spracovať v tom obchodnom cykle. No a potom sme si ale uvedomili, že ale keď sa nám dostane do rúk obchodníka takýto zohriatý holub alebo zohriatý lead, tak my vlastne sme ho stratili. V zmysle, že nemáme o ňom žiadnu informáciu. Pretože ten obchodník samozrejme môže sa s ním aj stretnúť, alebo čokoľvek s ním urobí, my vlastne nevieme, pretože on to do CRM-ka nenahrá. Takže vlastne my sme prvýkrát stratili ako keby track o tom deale. Takže sme si povedali, že fíha, že tak tu prichádza téma CRM-ka a toho zapisovania. Tak sme si sadli s našimi obchodníkmi a pýtame sa ich, že dámy a páni, my teda tie dáta fakt potrebujeme a ako nám ich ste ochotní dať. Tak dumali, rozmýšľali a až zrazu prišli na to a povedali, že OK, tak som ochotný si po tom stredku, keď odchádzam z tej reštaurácie, sadnem do auta a nahrám to hlasom.
A my, že aha, OK, že tak toto znie už ako nejaké riešenie. Takže sme to začali tvoriť. Vytvorili sme vlastne Klára AI, ktorá hlasovým spôsobom zbiera dáta do CRM-ka. Pozor, není to, že mnohí si to milia s tým, že vlastne nahrám iba poznámku do CRM-ka, lebo toto niektoré CRM-ka ponúkajú. Toto je úplne niečo iné. Klára v podstate drží štrukturovaný CRM rozhovor. To znamená, že sa pýta, že čo sa stalo s daným lídom, aká je plánovaná ďalšia aktivita, vie poslať cenovú ponuku, vie urobiť nejakú akciu. Čiže nie je to len zozbieranie poznámky. No a vlastne vďaka tomuto my presne vieme v ten deň, keď sa s lídom niečo stane, alebo s firmou, že čo sa udialo. To znamená, máme CRM zápis, alebo u nás no CRM zápis. No a keď my takto vidíme celý ten ako keby deal flow, my to nazývame, čiže ten flow toho, ako zákazník ide, tak my na konci dňa máme dáta, vďaka ktorým vieme povedať presne, že ktorý obchodník čo môže urobiť na to, aby zlepšil svoje výsledky. Vieme presne povedať, kde mu takzvané hníjú tie lídy, rotujú, alebo kde má najväčšie príležitosti. Čiže sa z toho nášho no CRM interfejsu stáva hlasové CRM-ko s automatizovaným outreachom, ktorý na konci dňa obchodníkom, ale aj manažerom povie, že ak chceš zvýšiť svoje sales výsledky, tak sa pozri na našu Sales Intelligence a tá ti presne povie aj podobne ako ChatGPT, že ak chceš vedieť, čo máš robiť dnes, toto sú tvoje tri najlepšie tasky, ktorým sa môžeš venovať. Klára AI, co za tím technologicky stojí? Vy jste to určitě vytvářeli ještě, než byly LLM, ChatGPT a podobně, nebo GPT-4, jakoby tak použitelný, jak jsou dneska. Nemáte problém s tím, že Klára je technologicky zastaralá, což se ti teď stane po pár měsících? Nemáme, pretože to staviame na rôznych technológiách. Používame už existujúce technológie, čiže nekodili sme to úplne, že od piky, že od prvej liney kódu, ale pripájali sme tam rôzne ako keby addony. Čiže používame aj nejaké české riešenia, používame Vocals, používame svoje vlastné ako keby LLM-ka, ktoré sme si kúpili, používame Eleven Labs, používame ChatGPT. Čiže máme na to systém, ktorý ako keby rôznymi spôsobmi tú Kláru manažuje. Takový multi-AI systém. Áno, presne vlastne. Tak. My vlastne tých agentov máme na rôznych miestach, že vlastne už pri lídovaní máme agenta, ktorý vyhľadáva v tých databázach rôznym spôsobom. A vlastne Klára je samostatná časť toho. Čo je zaujímavé a vtipné, je, že keď sme prvýkrát dali Kláru vonku, tak v podstate obchodníci sa s ňou samozrejme začali rôzne zabávať, pretože sme jej dali tvár, dali sme jej meno a tak ďalej. Takže my ako ľudia sa veľmi radi hráme, tak oni sa začali hrať a rozprávať jej rôzne veci. A tak my sme tam museli vlastne nainštalovať, alebo teda chalani nakodili spôsob, akým vlastne Kláru obmedzovať v tom, aby nešla do diskusí, do ktorých nepotrebujeme, aby išla. Aby držala rozhovor v téme CRM-ka a ďalších updateov o salese a tak ďalej. Ale to mne připomíná, my máme ne Kláru, ale Karla. Což je náš AI search. Ano, dáme roku dohromady. Třeba z toho bude děťátko Klára nebo Karel junior. tak. Ne, ale jak jsi říkala, že tam lidi dávají lecos, tak my jsme teď nedávno koukali na to, co tam do těch searchů přichází a jsou to teda jako obskurní věci. Vzpomínám, že tam někdo tam psal, jedu s přítelkyní na víkend, hledáme to a bla a chceme tam pak večer popít vínečko a samozřejmě mít hezké prostředí na sex. Nám to tam takhle píšou. No tak to je vtipný. Good, Klára AI. Sounds good. A teďko v rámci Close Rocket, jak vlastně to monetizujete? Je to jako Klára, nebo ten no CRM solution je prostě subscription jako account based, nebo jak vlastně to funguje monetizačne? Podľa toho, aký je to klient, samozrejme. Máme dva také ako keby pricing modely. Jeden je podobný CRM spôsobu, čiže podľa sítov a obchodníkov. A druhý, ktorý využívame hlavne s korporátnymi klientami väčšími, tak ten je vlastne ako keby enterprise balíček, kde oni vlastne kupujú si aj tie leady, aj Kláru, aj nejakú sales intelligence a tak ďalej. Tam už je vlastne aj náročnejší ten setup, takže to pricujeme trochu viac. Zároveň čím väčší ten sales team a čím väčšia firma, tak tým zaujímavejšie tie výsledky. Teraz sme v podstate my reálne toto riešenie predávame 6 mesiacov.
a sme po 3-mesačnom pilote z O2, kde O2 Business Services na Slovensku boli nesmierne spokojní s tým, aké výsledky sme im priniesli. A čo bolo strašne zaujímavé, že my sme im v podstate spustili cca 20 kampaní, ktoré rôzne bežali medzi tými salsákmi svojimi. Tým, že čím viac produktov má firma, tak tým väčší problém s tým, aby tí salsáci, ktorých je povedzme 20, tak vedeli a dokázali predávať naozaj všetky tie produkty. A teda je za tým akože veľká logika, ako to celé poskladať, aby ten leadováč a outreach fungoval tak, že tie lídy nie sú opakovane oslovované, že nechceme, aby jeden salesák oslovil firmu s 10 ponukami za jeden týždeň, povedzme. Čiže je za tým celá sales logika, ktorú sme im vyskladali a sú s tým nesmierne spokojní. Podpísali sme s nimi teraz ročný kontrakt, budujeme to vlastne to isté s Global Payments, CBRE a tak ďalej. Takže Klare a celému nášmu systému sa celkom darí rásť. Good. A kolik máte zákušu vlastne, jak máte prozrať nejaké čísla, kolik vydeláte a tak? Aktuálne sme ešte možno k fundraisingu narejzovali sme dokopy zatiaľ 1,5 milióna, s tým, že máme fakt, že... Sme v Čechách, tak doplníme euro. Euro, áno. Fakt, že máme excelentných investorov, že vyberali som ich naozaj, že veľmi pozorne. No Slováci, Vision Ventures, inej fond? Máme, áno, Vision Ventures sú Slováci, inej fond sú Česi, vlastne pán Jirka Hlavenka a Honza Sláma. Absolútne skvelí investori, fakt, že nemôžem pol slova povedať. Nesmierne pomáhajú. Okrem toho máme Start Guide, ale máme aj Andyho Kisku, ktorého som si ponaháňala a chcela som ho veľmi mať na cap table. To je brácha ex-prezidenta, ne? Nebo? Áno. A hlavne Andy viedol jeden z najlepších fondov tuto v Čechách, Credo Ventures, takže a je v US, takže moja cesta do US je tam chystaná. Co to manžel? No, to je práve tá téma, že mám 2 malé deti a manžela. Manžel má teda tiež, my máme pod našou strechou sú 4 firmy, takže manžel má tiež aj firmu, aj startup, takže on je ako keby podnikateľský chápavý, ale stále máme 2 malé deti. Takže pozeráme sa na to a samozrejme tá politická situácia na Slovensku nám pomáha. Takže... Udělat bold decision. Tak, presne tak. No ale tak. tam zbere na tom Slovensku, ale to je šílený brain drain, co sa tam deje. Je to hrozne smutné, akože to vidno aj pri tom riadení tej firmy, že nájsť ľudí, ktorí sú fakt, že schopní a driveri a motivovaní a vzdelaní, je to extrémne náročné. Našťastie máme v Close Rocket fakt skvelý tím, ktorý drivuje a buduje takto rýchlo rastúcu vec. Ešte k tým číslam vlastne my sa blížime k break-even teraz. A okrem toho vlastne nám to nesmierne rastie, že ten SaaS ide veľmi rýchlo, nechcem úplne presne. Koľko na revenue třeba? Okolo 1 miliónu sa hýbeme. Takže ročne. Euro. Jo. takže ideme tam, akože, že nie je to úplne štandardné u startupov byť po 2 rokoch blízko break-even, ale tak vedieme ten biznis tak, aby to nebolo len, že pálime investorské peniaze, ale reálne budujeme hodnotu. Tak jo. Ještě než přejdeme k té druhé části o RevOpsu, tak jsem chtěl, jak jsem na začátku sliboval, vám říct trošku víc o Daktele. Kdo jste slyšeli předchozí 2 podcasty mý, tak už o ní lecos víte. Dneska vám řeknu ještě něco dalšího, ale z minula a předminula připomínám, že to je softwarový řešení, který je vlastně all-in-one pro vaši zákaznické oddělení, kdy mezi ty hlavní USPčka, jak říkáme, patří právě to, že je to all-in-one, takže nemusíte mít jakoby různý řešení pro různé součásti vaší zákaznický a je tam integrovaný AI, takže chatbot, voicebot, emailbot, tím, že Daktela koupila AI firmu Coworkers a všechno je to už integrovaný do Daktely. Připomínám, že vývoj je lokální a když potřebujete něco změnit, tak nečekáte, až se to dostane přes 3 různý salesáky a implementátora, ale jdete rovnou za vývojářem a v neposlední řadě má Daktela českou a slovenskou lokální podporu. Ale, co jsem ještě dneska chtěl říct, tak vlastně je, že Daktela je takzvaně API first, což vlastně v praxi znamená, že cokoliv budete chtít udělat ve vašem GUIčku neboli v tom grafickém uživatelském rozhraní, tak můžete udělat právě i přes API. Je to tak celý postavený, jde tím pádem takhle vlastně v Daktele cokoliv postavit s skriptem, cokoliv změnit, můžete mít ve finále vlastně úplně vlastní jako agentský rozhraní
a tím pádem je to jako celý otevřený systém. Takže ať už chcete používat GUIčko Daktely nebo chcete mít vlastní, můžete, prostě všechno to má Daktela dostupný v APIčku. Daktela sama říká, že má hromadu případů, kdy skutečně se customizuje od partnera jenom nějaká jako jedna drobnost, ale mají i mraky partnerů, kteří si vlastně vytvořili úplně vlastní aplikaci. Tak to je další velká výhoda Daktely. Já musím na závěr říct, že my Daktelu ve Slevomatu používáme k naší spokojenosti. Ostatně nepromoval bych ji, kdyby jsme s ní neměli osobní a pozitivní zkušenost. A pokud se o Daktele chcete dozvědět víc, tak jděte na daktela.com, psáno DAKTLA. Máte tam taky teďko relativně nově nějaký testík, jakým způsobem děláte vlastně zákaznickou zkušenost s vlastními zákazníky, nebo jim napište mě, já vás propojím, jak chcete, každopádně stojí to za zvážení. Tak, to byla commercial break. Ja by som sa k nej pridala. My v našom TechStacku je tiež Daktela aj Coworkers AI a sme nesmierne spokojní. Já jsem se na to taky chtěl právě zeptat, no, jak to do toho stacku vašeho zapadá jako software na zákaznickou. Áno, používame ich. Vlastne aj pri Kláre nám robia nejakú podporu, takže máme aj ich technológiu. My sme totiž to menili technológiu z jednej na inú a práve Daktela nám priniesla veľmi, veľmi dobré riešenie, ktoré sme potrebovali v tej chvíli a veľmi rýchlo implementovateľné. No. Majú super sales team, takže veľmi sme si porozumeli. Jo, my jsme s ním opět, tak Jirka Pavlíček byl hostem, tak je možný se ho poslechnout, jako o Daktele povídal. Ale jo, no tak to jsem rád, že ta zkušenost je u vás dobrá. Kate, pojďme k tomu RevOps funnelu. Inbound, outbound, funnel, pipeline, lead generation, sales enablement, prospects. To jsou takový jako všechno takový, ne buzzwordy, ale prostě témata, který se v rámci Revenue Operations funnelu hodně řeší. Čert, aby se v tom teda vyznal. Tak pojďme to na začátek možná fakt jako vlastně popsat úplně ve zkratce ten sales funnel, RevOps funnel, jak se tomu taky říká. A pak se postupně dostaneme k tomu, jakoby, co je v těch různých úrovních toho funnelu zásadní a nakonec se pobavíme o tom, jak jsem na začátku říkal, co se dneska jako mění s AI. No. Tak ja už som to jemne popísala tým našim produktom. On vlastne zrkadlí to, čo si myslíme, že v tom salese je dôležité. Celkovo ako keby ten môj pohľad na sales z tohto pohľadu je, že sales funnel by mal byť čo najväčší, aký možný je. A to je práve tá téma tých inboundov, outboundov a tak ďalej, že vlastne sales je o štatistike. Akokoľvek sa na to pozrieme, tak čím viac vojde do sales funnela, teda čím viac leadov, čím viac kontaktov, databáz a tak ďalej, tak tým väčšia pravdepodobnosť, že ich uzavrieme. Znie to jednoducho, ale nie každý si to uvedomuje. Po rokoch sledovaní rôznych sales tímov vo svete, aj na Slovensku, v Čechách, vidím, že ten vstup do funnela je častokrát obrovský problém. Že obchodníci nerobia akvizície, neoslovujú nových klientov, častokrát len spracúvajú lídy, ktoré prichádzajú. Čiže ak môžem začať tú diskusiu tým, že vlastne čím väčší vstup, tým väčší výstup, tak to je úplne prvá vec, ktorú si môžeme akože o sales funneli vôbec uvedomiť. A potom prichádzam k tomu, čo som už v podstate naznačovala, že z môjho pohľadu, ale nielen z môjho, aj ako keby z pohľadu tých trendov v salese, prechádza k najväčšej zmene v sales procesoch aktuálne, aká kedy bola. Ako som spomínala, tá CEO HubSpotu hovorila, že vlastne ten sales proces sa skracuje. A skracuje sa práve vďaka tým automatizáciám na začiatku toho inboundu, outboundu. Čiže čokoľvek, čo salesáci nemusia robiť vyslovene, robíme automatizáciou. A teda začíname databázami, potom ideme cez nejaký ten outreach a toto všetko vlastne vieme robiť tým, že automatizovane, tak tým obrovsky. A teda čím väčšie, tak tým viac výsledkov. Čiže nesmierne vieme zväčšovať funnel a tým pádom ho vieme aj zrýchlovať, pretože na obchodníkov už padajú tie horúce lídy. Takže toto z pohľadu ako keby toho funnelu. Z pohľadu nejakej možno CRM diskusie, lebo to sú pre mňa pipeliny. Možná pojďme ještě se u toho trošku zastavit, u začátku toho funnelu. Mluvíš o outboundu, že jo, lead generation. Je to teda tak, že vlastně právě tahle část, ta první část toho sales funnelu je jakoby nejvíc, nejjednodušejc automatizovatelná, disruptovatelná právě tím, že ten outreach se dělá
jako výrazně automaticky. Mi to totiž připomíná debatu, kterou jsem tady měl s Honzou Beránkem, který právě mi tady popisoval, že, a teď už se nepamatuju ty softwary, které tomu používají, ale že vlastně fakt jako mají komplexně automatizované jako oslovování leadů na LinkedInu, jsou na to jako automatizace na LinkedInu, včetně jakoby velmi dobře personalizovaného toho textu, který je jim posílaný, aby to co nejméně vypadalo, jako že to píše robot. A ta automatizace je fakt jako až do toho jako naplánování toho konkrétního meetingu, kde už jako přicházíte na řadu skutečně člověk, který musí prostě ideálně zase osalesovat toho partnera, samozřejmě má zase AI od AI připravený prostě podklady, blablabla, k tomu se ještě možná dostaneme. Ale chápu tě správně, nebo tak, jak já to vnímám, jestli se mnou souhlasí, že vlastně právě v tom začátku salesového panelu je tam teda, funnelu teda je tam teda ta největší jako teďko probíhající disrupce. Mimochodem, já teda denně, já nevím jak ty, určitě taky, ale dostávám opravdu jako denně jako mraky jako LinkedIn messages. A jako tipnul bych, že 98% z toho teda je jako psanej robotama, ne? Je to tak. LinkedIn je akože jeden kanál, ale áno, súhlasím absolútne s tým, že najväčšia časť disrupcie dneska je práve v tom začiatku sales procesu. Outreach. Áno, presne tak. Preto sme my vlastne v Close Rocket aj do toho investovali, lebo sme videli, že toto potrebujeme nejako upratať. Ale zároveň si nemyslím, že by mal byť jednotný channel na to. Čiže, že napríklad je to LinkedIn. Myslím si, že ten omnichannel tam funguje. Že reálne aj dáta hovoria, že vlastne my žijeme ešte stále v dobe, kedy reálne ti môžem poslať mail a ty ho dostaneš a si ho prečítaš. Jo. Áno, môže spadnúť do spamu, ale že je to absolútne, že directly viem na CEO Slevomatu poslať e-mail. To, aká je to user experience a tak ďalej, o tom by sme mohli diskutovať. Ale tak určite si spíš přečtu e-mail než LinkedIn message, tím už jenom tým množstvím, ktorých presne tak, tam sme, ale zároveň akoby za tým treba tiež robiť akože technológiu, lebo vlastne len odosielať maily z Mailchimpu alebo podobne, oni pospadujú do spamu a tak ďalej. Čiže je tam akože hlboké know-how okolo toho. A to je v tom začiatku toho sales procesu. Lenže táto vec sa deje vlastne aj na konci sales procesu, kde vlastne, alebo v strede, kde ja urobím teda ten telefonát. Mimochodom, hlboko som presvedčená, že telefonáty by sa nemali automatizovať, preto my ich nemáme. Rôzne túly automatizujú telefonáty, ale za mňa, ja mám ten sales vlastne rada, lebo je to o budovaní vzťahov. A ja mám pocit, že zrazu zrádzam toho klienta, keď na neho zapínam robota. Že vlastne on to cíti, on to počuje a vlastne prvýkrát mu dávam pocit, že aha, to nie si ty, že ty si na mňa zapla robota, že akože nepáči sa mi to. Souhlas. Když zavolá robot, tak mě to vlastně dost jako nasere. Presne tak, aj keby dal krásny scenár, hej, mohli by sme debatovať o tom, že tie scenáre sú stále akože fázy a nie sú úplne dobré, ale teda táto časť, že telefonát a naše stretnutie je dôležitá na ľudskej úrovni, ale potom opäť follow-upy, tam už ako keby zase vieme použiť tento outreach, aj keď je to outreach v strede sales procesu, ale vlastne je dôležitý rovnako. A je extrémne zabúdajúci sa, hej, že dáta hovoria, že reálne follow-upy robia the game, to znamená, že robia konverziu, ale reálne v priemere musíš urobiť aspoň 9 follow-upov, aby si closol klienta. To je průměr, 9. V priemere. Jo. Čiže koľký z vašich, našich iných salesákov robia 9 follow-upov? No. A chceme, aby to robili, aby tu sedeli a písali 9. follow-up, alebo chceme, aby proste boli vonku a sedeli s klientom. A to je vlastne tá disrupcia, ktorá sa deje, že aké tooly na to použiť, ako to postaviť, aby to vyzeralo ľudsky, lebo tá ľudskosť je tam pre mňa absolútne dôležitá. Tak ako nepošleš na oslavu narodenín svojho dieťaťa, alebo do kostola, alebo kdekoľvek človeka, teda robota alebo AI za teba a mohol by si, tak vlastne nemôžeš posielať AI robota na meeting namiesto teba. Takže to, co ty říkáš, prostě AI automatizovat začátek sales funnelu, ale dostat to na schůzku člověk na člověka, ale pak ty follow-upy dotáhnout toho partnera, aby konvertoval, tak tam už se zase jakoby může zapojovat krásně automatizace a AI. Presne tak. A zároveň akože v tom celom, to je to, čo sme stávali aj pre ten O2, že ak je tam príliš veľa tých kampaní, teda produktov, tak vlastne my ich vieme krásne prepínať medzi sebou a oni vlastne nikdy nekončia. Že niekedy si hovorím, že OK, tak urobím tých 9 follow-upov a decid, ale vlastne ono by to malo zase na konci spadať na začiatok toho sales funnela. OK, pojďme k tomu CRM-ku. Ty tady říkáš no CRM. My teda,
a my fanoušci nebo sledující na LinkedInu to vědí, protože jsme o tom psali na LinkedInu, tak my teď aktuálně vybíráme teda CRM. Máme tady ve Slovmatu interní, na Slovensku používáme trochu Pipedrive, ale není to jako napojený na administraci a tak, takže teď vlastně nás čeká proces výběru CRM. Nevím, co vybereme, budeme samozřejmě po ceně a kvalitě, value for money, určitě budeme zvažovat HubSpot, Pipedrive, uvidíme. Ale jak vlastně vnímáš roli CRM, jak bys poradila? Asi jako se nedá říct, který CRM, i když ty budeš asi prosazovat no CRM, ale spíš jako co by člověk měl při výběru toho CRM brát v potaz. Poraď nám a třeba jsou v podobném procesu i někteří naši diváci a posluchači. My sme za posledných 10 rokov robili fakt, že s mnohými CRM-kami, takže máme skúsenosť. Viac menej sú tie CRM-ka rovnaké, pretože ponúkajú nejakú databázu a nejaké stage klientov, pipeliny a tak ďalej. Ale logika je stále rovnaká. Tiež blízko mám k Pipedrive a HubSpotu, čiže naši obchodníci napríklad používajú Pipedrive. Pipedrive bola prvá integrácia, ktorú sme mali hotovú, HubSpot druhá. Okay. Teraz sa rozprávame s Rainetom, takže uvidíme. Ale zároveň si stále myslím, že ten celkovo CRM-ko je problém. A to vidíme na tom, že CRM-kam klesajú adoption rate. To znamená, že to, ako ich ľudia používajú. A prečo to tak je? Že vlastne my posledných 20 rokov nútime obchodníkov, aby používali CRM-ka. Čiže my nútime hlavného usera, hlavného používateľa, ktorému to má pomáhať, že počúvaj, musíš to používať, lebo ináč sa niečo stane. A je iná cesta teda? No a teda my sa pozeráme na to, že vlastne CRM riešenia, ktoré sú implementované vo firmách dneska, vo veľkých, ktoré vidíme, majú 20 až 50% CRM utilization. To znamená, že počet dát, ktoré tam reálne majú. Takže keď sa aj vy rozhodnete na akékoľvek CRM-ko, nie všetky sú lacné, že napríklad HubSpot je extrémne drahý po určitom čase, keď už tam máš veľa lídov a keď to rastie. Klasika. Samozrejme. Tak vlastne ty ho budeš mať, budeš ho platiť, nebudeš vedieť odtiaľ odísť, lebo vlastne máš tam všetky dealy, ale zároveň salsáci ho používať nebudú a budeš tam mať 40% dát. A z týchto 40% dát bude tvoj manažér robiť rozhodnutia, ktoré sú 40%. Čiže z môjho pohľadu toto nefunguje a nefunguje to so základnou logikou salsákov, že oni nie sú procesní ľudia. Čiže naši najlepší salsáci, ktorých sme v našej kariéri stretli, nemali dobre updateované CRM-ka. Ako náhle má niekto vyšperkované CRM-ko, tak má väčšinou aj horšie výsledky. Samozrejme česť výnimkám a nechcem generalizovať, ale salesák z pohľadu veci má vždycky bližšie k vzťahu ako ku zapisovaniu, ako k štruktúre. Čiže dobrý salesák pôjde radšej na 3 stretnutia navyše a nebude to mať zapísané, ale proste je to problém. Hej? Samozrejme firma potrebuje tie dáta, my sa potrebujeme učiť, vidieť, kto kde je a tak ďalej. Čiže dáta z CRM-ka a celkovo CRM use case je dôležitý a potrebný hlavne pre management firmy. Menej potrebný a dôležitý pre ľudí, ktorí ho používajú, pre tých salesákov. Čo my hovoríme je, že potrebujeme sa samozrejme stretnúť na jednej lodi, lebo tie dáta nám treba a tie im pomôžu aj im. Čiže preto my vlastne sme vytvorili, že no interface CRM. No interface pre nás znamená, že nepoďme si tu robiť chlieviky, že databáza, tu je prvý kontakt, druhý kontakt. Že to mi príde také akože 90s, že Trello, že proste poďme si presúvať sprava doľava nejaké bublinky. Že ten interfejs a ten dizajn mi príde extrémne zastaralý. A na čo vlastne? Keď áno, tie dáta potrebujeme, ale ten dizajn pre tých ľudí nefunguje. Čiže preto my sme urobili to, že ten outreach, veď oni o ňom v podstate ani nemusia vedieť. Veď oni nemusia si klikať, áno, poslal som e-mail, urobil som toto. OK, Pipedrive a HubSpot to majú automatizovane zapisované. Ale že vlastne od tej prvej časti, tí salesáci vlastne, my to môžeme robiť za nich, akože automatizovane. Čo znamená no interface. Tá druhá časť, kde vlastne potrebujeme od nich ten update zo stredka, to nech nám povedia teda hlasom. Môžu kľudne, ale môžu samozrejme aj zapísať. To je u nás vlastne v Close Rocket Option, že teda môžeš ten update urobiť v podstate 3 cestami. Ak máte internet CRM ko Pipedrive alebo HubSpot alebo iné, tak vlastne môžeš vojsť do svojho CRM-ka, urobíš to tam, alebo to nahlásiš cez našu Kláru, alebo vojdeš u nás v Close Rocket do interface a máš to tam. S čím sa stretávame, že vlastne tie obchodné týmy si nás vyberú ako add-on nad CRM-ko a nakoniec vlastne to premigrujú k nám celé. Že vlastne používajú nás ako CRM tool, ktorý nemá CRM interface. Čiže my nie sme
posúvanie. My sme, že niekde na pozadí v hĺbke, to, čo vy potrebujete management vidieť, to tam máme. Salesáci sa vlastne o to nestarajú, im to je jedno, aký bol veľký outreach. Dostanú horúce lidy, tie spracujú a niečo sa vypluje. No a to, čo sa vypluje, vlastne je podklad aj pre salesáka, kde my mu hovoríme, že toto sú tvoje najlepšie aktivity, ktoré môžeš urobiť, čiže zvyšujeme ti výkon. Čiže salesácké uši zrazu hovoria, aha, OK, zvyšujeme výkon, že toto je jazyk, ktorým my sa rozumieme. Alebo im hovoríme, že súťažte medzi sebou. Toto je napríklad zaujímavá vec, že v rôznych štatistikách vyšlo, že ak chceš zvýšiť výsledky sales týmu, tak im urob súťaž. Možno nám dvom to príde úsmevné a vtipné, a že prečo, ale proste salesáci sú totálne súťaž driven a porovnávajú sa a tak ďalej. Čiže my sme napríklad toto pre nich urobili, že majú tam vlastne presné porovnania jedného druhého navzájom. To je pre nás CRM pre salesáka, že porovnaj ma, aké má výsledky túto kolega. Aha, on bol na 5 meetingoch, tak OK, ja idem na 6 dneska. Toto je sales natura. A takto vlastne vieme zozbierať tie dáta. A mať v podstate CRM bez CRM. No je to zajímavý, no. Disruptivní. Proberu s kolegama, já nevím, já jsem asi v tomhle staromodní trošku, ale mně přijde, že to CRM-ko... Víš, co mně přijde jako neuvěřitelný, že já chápu, co říkáš, že to není jako v nátuře, ale mně to přijde tak strašně jako jednoduchý kor, pokud to tomu salesákovi zjednodušíme, že to prostě jenom nadiktuje a AI na pozadí už z toho prostě udělá to správné vyplnění těch správných políček v CRM-ku, že vlastně mně přijde, ježišmarja, aby po nich za stolik pro boha nechcem, aby prostě tohle udělali, aby v autě, když jdou od partnera, aby prostě někam něco namluvili, že to je tak jako, to je to nejmenší, ne? Ale chápu, co říkáš, no, pojďme dál, no. Musím to zdigestovat všechno, co říkáš. Častokrát mi povedia kamaráti na pive, manažeri, že počuješ, ak ich musíš donútiť to tam písať a bodka proste. Je to súčasť ich práce, akože buď to tam napíšeš, alebo tu nebuď. Jo, no, jako, ale potom tu no, ale vieš, ale potom tu tí salesáci častokrát nie sú. Ako keby, že oni potom odchádzajú. Mne mnohí povedali fakt dobrý, výkonný, že počuj, ak musím vyplňať ten pipe drive, tak akože ja to kašlem. Zajímavý. Hele, co specializace týmu, tady taky řešíme jako spíš jako do budoucna, jestli je správný mít rozdělení na akviziční týmy a retenční týmy a vůbec jak bys jako rozdělovala týmy, je jako jasný, že jsou rozdělení geograficky, že jo, ale jakou granularitu třeba toho geografického rozdělování mít, jakou jinými slovama, jakou oblast zvládne salesák jako obsloužit, jak vnímáš vlastně obecně jako to téma rozdělování týmu? Hej, častokrát sa rozdeľujú na tých, ktorí akože sú tí hunteri a tí, ktorí sú tí zberači a tak ďalej. Ja si o tejto teórii myslím, že nie je úplne praktická. Vyšla minulý rok štúdia Harvardova, ktorá porovnávala tisícky salesákov, neviem presné číslo, ale hovorili tam o tom, že či ich teda takto rozdeľovať. A rozprával CEO nejakej najväčšej poisťovne na svete, ktorá má že fakt, že obrovský tým salesákov, že robili výskum a skúšali, že ako ich porozdeľovať. Ukázalo sa, že mali násobne lepšie výsledky obchodníci, ak mali aj akvizičnú činnosť. Čiže ako náhle my ich necháme robiť len tú retenciu, tak oni tak trochu zlenivejú. A tým pádom vlastne im strácajú ten drive a tú chuť akoby ísť dopredu a získavať tých klientov. Čiže tieto dáta odporúčajú... Takže se jako na druhou stranu vlastně ta interpretace podporující to rozdělení říká, že jsou by nature některý víc jako akviziční a některý jsou víc jako ty, který jako nurturujou, starají se prostě, že to je zase jako že záleží od charakteru toho salesáka, že se dá jako takovýhle rozdělení jakoby najít, že prostě někomu je přirozenější akvírovat, někomu je přirozenější se o někoho starat. Hej. Poznám obidve teórie a akože keď sú vytvorené, tak určite tam v nich niečo je. Ja som skôr zastanca toho, že by mali robiť tú akvizíciu. Aj tí, ktorí o sebe tvrdia, že nie sú akvizítori. Hej, toto je to, čo ako keby vidím, že častokrát sa stalo hlavne v korporátnych sales tímoch, že zrazu sa udialo to, že vlastne všetci len zbierali tie lídy, všetci len čakali na tie sign-upy a že tie spracujeme. Ale z môjho pohľadu, ak nerobia aj ten outreach, tak tam chýba taká energia. Rozumím. Ještě nějaké rozdělení jakoby salesových týmů vidíš, jako že funguje v praxi?
Vydávame najčastejšie iba to teritoriálne, čiže nejaké iné som nepoznamenala, samozrejme juniorný, seniorný, ale nič zásadné, čo by som tam videla. OK, koukám do poznámek. Tak hele, pojďme nějak uzavřít tuhle oblast celkovou, jakoby s tím. Jsme vlastně psala, že jo, jsi to už tady zmiňovala, že ten výsledek je semi-human cells flows, tak to je to, jak říkáte, tomu, co už jsme vlastně popsali, jo? To znamená doplnění prostě lidí těma správnejma agentama, multiagentama, kterým pomáhají v těch jednotlivých jako konkrétních fázích sales funnelu. Presne tak. Jediné, čo som akože chcela tým poznamenať je, že vlastne nemýlme si to s tým, že vlastne SDRs vymierajú alebo že ich ideme nahradiť. Z môjho pohľadu... Co si řekla za skratku? SDRs. Co to je? Tak sa po anglicky hovoria, že vlastne salesáci. Sales Development Representative. Okay. Salesáci proste. Takže v Amerike používajú takýto slogan na nich. No a že teda SDRs pre mňa nevymierajú a nie sú nahraditeľní zatiaľ. Poďme vidieť, že čo, akože uvidíme, čo nám budúcnosť prinesie, ale z môjho pohľadu hlavne tie veľké díly budú stále robené ľuďmi na tej medziľudskej dôvere stavané. Ale určite sa pozerajme na to, že ktoré repetatívne tasky vieme nahrádzať. Ale já to vnímám stejně a mimochodem, jako co se slevomatu týče, tak právě to je jakoby ta síla slevomatu, že má ty salesáky v terénu a teď se vem, že na Slevomatu najdeš jako hotely, jako velký prostě, ale i malý hotely, střední hotely, ale je vlastně jako, tomu říkáme lokál, jsou to naše local experience, prostě to různý masáže a podobně a to jsou jako velmi jako offline lidi, jo, kde reálně to, že ten salesák přijde a tam na pultu tam jako vytvoří speciální nabídky, které budou na Slevomatu, tak to je jakoby věc, která jako tady je a bude. Otázka, jestli navždy, ale věřím tomu, že je dost možný, že navždy, protože to prostě nějak souvisí jako s náturou lidí. Takže i my vlastně, když jako přemýšlíme do budoucna o tom, kde máme mít kolik lidí, tak právě jako posilování toho field salesu určitě chcem, a to i právě v zahraničí. My máme jako asi 10 salesáků v Polsku a pak máme tak jako Chorvatsko, Itálii, Rakousko a tak, Německo, ale určitě tohleto jako chceme posilovat a myslíme si, že tohleto prostě je vlastně ta silná stránka, že tohleto se jako Slevomatu a tohleto se nemění. Ale ta disrupce prostě všeho, co oni dělají, jak jsme se o tom bavili, toho sales funnelu, RevOps funnelu, tak to tam jako musí nutně nastat. A je taky otázka na snadě, to se ještě pak po podcastu jako víc proberem, jestli člověk musí mít jakoby vlastní lidi, protože my máme v tuhle chvíli jenom vlastní lidi, anebo jestli může i prostě přes agenturu jako jste vy, nebo přes Close Rocket, nebo to NKX, že jo, jakoby šérovat nějaký sasáky, jak vlastně funguje šérování a tak dále. No. Takže good. Super, to bylo fakt zajímavý. Pojďme úplně, ale už jsme přes hodinu, ale pojďme aspoň 2 minutky o tobě, když už jsme k tobě trošku zabrouzdali tvým studiem v Seattlu, ale já jsem ti koukal na LinkedIn, že jsi vlastně 30 po 30, dokonce 2krát. Áno, Jak se to povedlo? To je za obě firmy? Nebo? Já myslím, že tam se člověk může umístit jenom jednou. Ja som bola tiež prekvapená a milo potešená, teda ďakujem za to ešte raz Forbesu. Prvýkrát to bolo za teda Stafino, kde som veľmi rýchlo drivovala ten rast a druhýkrát to už bolo vlastne za Deal Factory. OK. No takže ti ještě ale chybí za Close, ale už tě není 30. Už bohužiaľ ten vek beží, takže keď urobia možno 40 po 40, tam by som sa ešte obchala. No tam ja už bych sa také nešiel. Tak musíme robiť tú ďalšiu, vieš. 50 po 50. Tak. OK, hele, víš, co je vtipný? Já jsem si teda nastavil Gemma jako AI asistenta nad Gemini, který mě pomáhá připravovat se na podcasty, mimochodem je to super. Tak mě napsal Gemini, cituju, našel jsem zmínku o studiu kulturní antropologie, to bylo v té části, kde mě připravoval na tebe, jo? Závorka. I když si nejsem 100% jistý, zda jde o tutéž Katku, je to skvělý dotaz na ověření a potenciálně zajímavý příběh. Pokud ano, jak se znalost lidských kultur promítá do vedení mezinárodních sales týmů? Tak otázka číslo 1. Našel to Gemini správne, nebo ne? Nenašiel. Iná Katka, jo. Nenašiel, ale čo je zaujímavé je, že tá ľudskosť a kultúra je pre mňa akože veľmi blízka téma. To je vlastne aj to, prečo som v salese, že tiež sa samej seba pýtam niekedy, že prečo mňa to vlastne baví, že ľudia to nemajú radi, prečo mňa vlastne hecujú tie odmietnutia a prečo ma to naplňa a prečo vlastne sa venujem tejto téme salesu. A to je práve to, že mňa študovanie
všetkých ľudí a medziľudských vzťahov, rôznych kultúr, ale aj toho, že ako rásť a že čo je to vlastne rast. Nie len rast ako keby osobnosti, ale aj rast firiem, že čo to znamená. Nielen z pohľadu čísel, že získame veľa zákazníkov, ale aj ako startup, keď narastie, čo to znamená, aké ťažké je to niekedy uhandlovať. Tak toto sú témy, ktoré ma fascinujú a veľa si o nich študujem. Takže růst, takže z tebe nebude, jak teď už to naštěstí jsou celkem sticha, ale bylo tedy pro protagonisti nerůstu. Tak to není nic pro tebe, jo? Čítala som o tom, aj na Slovensku bolo pár takých a každý má svoju cestu. Ale bolo to pre mňa, neviem, ja mám radšej ten rast. Keď hovoríme o neraste, tak hovoríme potom o starnutí v podstate, že aj stromy v lese, ktoré už nerastú, tak v podstate tvrdnú a sú neohybné. Takže v tejto téme je to pre mňa viac baví rast. Jo, já s tím úplně souhlasím. Já čas říkám, že kdo, jako teď z pohledu firem, kdo neroste, tak prostě umírá. No. Ale myslím si, že jako dosáhnout, že to je jako zajímavý období teďko, protože tím, jak se vyvíjí jako demografie celosvětová, prostě teď jsem načet, že i Česko teda šlo teďko pod 1,4 fertilita, nebo jak se tomu říká, v té metrice, a to jsme měli 1,6 loni. Jo. Tak vlastně dosahovat jakoby růstu s tou demografickou křivkou, který jsme a budeme, jako bude těžký. No. Musí se dosahovat růst přes produktivitu samozřejmě, k čemu určitě bude pomáhat AI a tak dále, ale myslím si, že jako obecně dosahovat růstu, a teď mluvím zejména o HDP, tak bude jako relativně těžký, no, uvidíme, no. Co myslíš? Rovnako tak na Slovensku, že tým, že ten odliv ale všude, kromě Indie, Arábie a pár dalších zemí, jo. Čína má 1,2, to mají politiku 3 dětí, prostě to jako, já jsem četl strašně zajímavý knihy o tom, teď nechci kecat, v který to bylo, čísla nelžou, od Smila, nebo kde to bylo, tak tam to jako hezky popisuje vlastně, jak jako bohatnutí lidí jako přesně souvisí se snižováním fertility. Neděje se to akorát v těch kulturách, kde ta role ženy je, a teď mluvím o Arábii nebo obecně jako muslimské kultuře, ta role ženy je velmi jako kleštěná, což jako v naší západní kultuře určitě nechcem, je to hnus, že jo, co se budem, ale prostě i proto, když pak se koukneš jako na nějaké jako globální měřítko a vezmeš to jako západní východní civilizace, arabská civilizace, tak prostě ty čísla nelžou a čísla nevypadají úplně dobře z tohohle pohledu. No. Je to tak, ale ešte stále sa môžeme zamerať na ten rast nás, osobností, aby sme sa učili, vzdelávali, posúvali dopredu a rovnako tak rast našich firiem. Je to tak. A tím bych to uzavřel. Děkuji ti moc, že jsi dorazila. Ještě než se s tebou finálně rozloučím, tak jsem jako vždycky chtěl poděkovat našim divákům a posluchačům za přízeň, poprosit je, ať mi pomůžou dostat podcast mezi víc lidí. Napište různý recenze, že jo, hvězdičky, dejte zvoneček na YouTube, pokud koukáte na YouTube, protože jenom zvoneček pak zajistí, že pak dostanete e-mailem info o novém díle. Když nemáte zvoneček, tak to je jak prdu, protože YouTube to je hrozný, YouTube to prostě jako s tím neudělá nic, prostě můžeš mít kolik chceš followers na YouTube a ve finále se to k němu, to jsou algoritmy, jiná debata. Takže mi pomožte. No a díky, že jsi dorazil, bylo to strašně zajímavý, hned se cítím vzdělanější v RevOps funnelu a už se těším, až to všechno s kolegama budu probírat. Good luck! Ďakujem. Ahoj. Ahojte.